Voľby prezidenta Slovenskej republiky sa blížia a my sme pre vás pripravili zo pár informácií, ako, kde a kedy voliť v Devínskej. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini vyhlásil prvé kolo prezidentských volieb na 23. marca a prípadné druhé kolo na 6. apríla. Voľba sa začína ráno o 7. hodine a volí sa do 22. hodiny. V mestskej časti máme vytvorených 13 volebných okrskov. Bude to v budovách, na ktoré sú ľudia aj zvyknutí tam chodiť. Sú tam trošičku malé zmeny, preto odporúčame ľuďom, aby si pozorne pozreli tie oznámenia o čase a mieste konania volieb, aby vedeli, do ktorej miestnosti majú ísť vlastne si zahlasovať. V prípade, že sa v deň volieb občan nebude nachádzať v adrese trvalého bydliska, môže požiadať o hlasovací preukaz. Ten sa vybavuje v mieste trvalého pobytu občana. Tento hlasovací preukaz si môže prísť vybaviť osobne, kde sa mu aj neodkladne akože vystaví hlasovací preukaz. Môže si oň požiadať aj elektronicky, avšak tam už si musí uviesť všetky údaje, ktoré je potrebné vedieť, aby sa mu vystavil takýto preukaz. Čiže je tam meno, priezvisko, trvalá adresa, rodné číslo a hlavne treba tam uviesť aj na akú adresu sa mu má tento hlasovací preukaz poslať a či chce, aby sa hlasovací preukaz vystavil na prvé kolo alebo na druhé kolo volieb alebo na obidve kola. Pokiaľ si volič požiada o vydanie hlasovacieho preukazu, je potrebné, aby tak učinil pre prvé kolo volieb do 4. marca a pre vydanie hlasovacieho preukazu pre druhé kolo volieb do 14. marca. Aby sa mu to stihlo aj doručiť. Doručuje sa doporučenie do vlastných rúk. Pokiaľ si občan príde pohlasovací preukaz osobne, môže tak urobiť najneskôr deň pred voľbami do 12. hodiny. Je tu záver dnešného magazínu. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.